Presmerovanie aut z ulic na parkoviska za závorou môže zmierniť dopravné zápchy. Čo sa ale stane, keď vodiči nakoniec čakajú v rade pri vjazdoch a výjazdoch z týchto parkovísk? Nepohoda a stres z meškania nakoniec negatívne ovplyvnia ich skúsenosť. EasyPark Cam Access je určený pre mestá a prevádzkovateľov parkovísk za závorov, ktorí hľadajú efektívne a inteligentné technológie pre zlepšenie svojich služieb. Bez problémov sa integruje s vašimi existujúcimi systémami a poskytuje vám prístup k miliónom vodičov, ktorí požadujú nadštandardné služby pri parkovaní. Vodiči si môžu službu aktivovať jednorázovo v aplikácii EasyPark a nemusia tak viac myslieť na to, aby kdekoľvek začali alebo ukončili parkovanie. Automatické rozpoznávanie EČV prináša nové služby a zlepšuje analýzu používateľov a zároveň znižuje riziká hotovostných platieb a náklady na platby vo všeobecnosti. EasyPark Cam Access je nástroj na zabezpečenie pohodlného prístupu, ktorý otvorí brány vašich zariadení miliónom používateľov EasyPark na celom svete. Vďaka nemu bude vjazd, výjazd a platba za parkovanie jednoduchá, bezproblémová a bezstarostná.